Ahoj, ja som Žaneta a práve tu sa dozvieš, ako jednoducho overíš svoj bankový účet. Tak poď so mnou, krok po kroku. Prečo je potrebné overenie tvojho bankového účtu a ako prebieha? Pre vyplatenie výhry z online kasína sme zo zákona povinní poslať ju len na účet, ktorého si majiteľom. Aby overenie prebehlo úspešne, potrebujeme od teba jeden z dokladov, ktorým môže byť výpis bankového účtu, potvrdenie o vedení účtu alebo zmluva o založení účtu. Viditeľné musí byť meno majiteľa, ktoré sa zhoduje s menom v našom systéme. A aké dokumenty nemôžeme uznať? Do tejto skupiny patrí papierová kartička, ktorú si dostal v banke, snímka obrazovky z internet banking aplikácie, platobná, debetná alebo kreditná karta, alebo akýkoľvek iný doklad, na ktorom je iný majiteľ, ako je uvedený pri hráčskom konte. V prípade akýchkoľvek otázok ti radi poradíme. Tak už vieš ako na to? Vidíme sa na slomaticasino.sk a nezabudni využiť skvelé bonusy.